Dnes to bude trošku iné video. Mnoho z vás sa pýta, čo tu vlastne celé tie dni robím. OK, boli to asi 2 ľudia. Chcel by som priblížiť to, ako vyzerá vlastne jeden taký deň v kempe. Vždycky záleží na tom, či mám vlastne nejaký jednoduchší beh alebo nejaký tréning, ale mnoho vecí je spoločných. Deň vlastne začína tým, že sa zobudím. Väčšinou to býva okolo 7 a vlastne potom idem na raňajky, ktoré bývajú od 7:30 do 9, takže buď idem behať ešte vlastne pred raňajkami, čož znamená, že musím vlastne vybehnúť okolo 7:30, aby som 8:30 dorazil na raňajky, alebo idem, a to je väčšinou v prípade, keď mám nejaký náročnejší tréning, tak idem behať po raňajkách, čo je väčšinou okolo 9. Raňajky sú veľmi jednoduché a opakujú sa vlastne vždycky obdeň. Jeden deň je to buď omeleta z mandázy, čo je opražené cesto, trošku to pripomína langoš, a vlastne každý deň máme ovsenú kašu, do ktorej si človek môže dať arašidové maslo alebo džem, a samozrejme je tam nejaký kenský čaj, prípadne skvelá káva z prášku. Takže to je vlastne jeden deň, čo sa týka raňajok. No a keďže tie raňajky sú vlastne rovnaké obdeň, tak druhý deň to väčšinou býva zase varené vajce s palacinkami. Ovsená kaša vlastne zostáva rovnaká každý jeden deň a to isté vlastne arašidové maslo s džemom. No a po raňajkách potom idem ja väčšinou na izbu, kde buď ešte chvíľku ako relaxujem, keď už som mal beh pred raňajkami. Ak mám beh po raňajkách, tak vlastne po raňajkách idem väčšinou na dráhu, kde vlastne absolvujem svoj tréning a okolo 11. pred 11. sa vraciam vlastne znova do kempu a to je vlastne čas, kedy nejakým spôsobom sa snažím relaxovať. Častokrát chodím vlastne k bazénu, kde si chvíľku čítam knižku, chvíľku sa opalujem. No a vlastne počas tejto časti dňa tak nejak človek čaká už len na obed, ktorý vlastne potom je 12:30. Obed je tiež veľmi jednoduchý. Je tam vždy nejaká šošovica, čočka alebo fazula, ktorá sa vlastne podáva s nejakými buď cestovinami alebo s nejakým rizotom. K tomu je vlastne nejaký šalát, ktorý je tiež každý deň vlastne trošku iný. A samozrejme nejaká polievka, či už je to nejaký kurací vývar alebo hovädzí vývar. Prípadne je to nejaká tekvicová polievka alebo paradajková. Vlastne bohaté na sacharidy, ktoré keď človek vlastne behá a športuje každý deň, tak naozaj potrebuje doplňovať. No a potom po obede, čož vlastne nejakých 13:30, ideme buď vlastne na kávu do Eaten klubu, ktorý je veľmi blízko kempu. Je to vlastne asi nejakých 100 metrov od kempu, kde robia naozaj dobré kapučíno a celkom dobrú kávu. Alebo prípadne, keď nejdeme na kávu, tak vlastne človek oddychuje zase na ubytku a snaží sa vlastne zrelaxovať dostatočne, aby po obede mohol absolvovať vlastne ďalší tréning. V mojom prípade to vlastne býva po obede buď posilka a konkrétne elliptical, kde vlastne chodím na 40 až 50 či 60 minút. Alebo v niektoré dni je to druhý beh miesto vlastne posilky. Po posilke alebo po druhom behu v ten deň človek môže zajsť na taký vlastne ako snack, ktorý býva od 15:30 do 16:30. To je vždycky nejaká buchta alebo nejaké kekse s čajom, ktoré si vlastne človek zase v tej jedálni môže dať. Potom vlastne zase je to skôr o nejakom oddychu, prípadne čakaní na večeru, ktorá je potom zase o 7. Ja vlastne v tom voľnom čase častokrát striham vlastne video alebo pozerám nejakú reality show proste len preto, aby som nejakým spôsobom oddychoval a nič akože zásadné väčšinou nerobím. Niekedy vlastne si dokážem aj pospať, ale to sa moc často úplne nedieje. O 7 je večera, ktorá je trošku bohatšia na proteín. Je tam vždycky nejaké mäso alebo aspoň niečo, čo pripomína mäso. Je to buď nejaké kuracie alebo hovädzie, prípadne telacie na rôzne spôsoby. Niekedy je tam aj vypražaná ryba. Vždycky vlastne jeden druh mäsa na tú večeru a je to doplnené zase o nejakú rýžu, cestoviny alebo nejaké zemiaky. Plus teda na večeru vždycky býva aj nejaký ovocný dezert, čo znamená, že je tam buď melón, ananás alebo nejaká kombinácia týchto dvoch ovocí a niekedy je tam vlastne aj mango. Po večeri vlastne, ktorá keďže tam vlastne sedíme viacerí za tým stolom, tak sa vlastne ako rozprávame, do toho jeme, tak to trvá cca hodinu. Po večeri ideme s partiou do klubu, ktorý je vlastne
tu hneď pri nás. Ideme tam vlastne vždycky na daule, čo je veľmi silný vývar zo zázvoru. Podáva sa to vlastne s medom, to horúce, a k tomu sme si obľúbili hrať osla, ktorý je vlastne veľmi populárny aj medzi mojimi kamarátmi v Česku a na Slovensku, tak takisto zožal úspech aj na medzinárodnom fóre. Vlastne každý večer, keď ideme do toho klubu, tak hráme aj osla, takže je to vlastne také zaujímavé spestrenie toho večera. No a keďže ten klub je otvorený do 9:00, tak o 9:00 po väčšine idú všetci už na svoje izby a ja chodím vlastne potom väčšinou spať okolo 10:00, po 10:00, aby som vlastne ten ďalší deň zase mohol okolo tej 7:00 vstať a doprial som svojmu telu dostatočne dlhý spánok. No a takto vlastne vyzerá skoro každý jeden deň s menšími obmenami, niekedy vlastne ešte idem počas toho dňa na masáž alebo sa ideme prejsť do Itenu, ale ten základ je väčšinou rovnaký. To vlastne raňajky, obed, večera, nejaký beh, nejaká posilka a tak toto vlastne zažívam už posledných 5 týždňov skoro každý deň, takže človek vlastne aspoň nemusí nad ničím premýšľať, je to vlastne taká rutina. Jediné, čo je vlastne ako dôležité, na čo sa človek môže fokusovať, je tréning, beh, posilka a vlastne regenerácia, ktorá je vlastne pri takých objemoch, ktoré tu človek dokáže nabehať, veľmi dôležitá. Čo sa týka toho ubytovania, kde som, tak volá sa to High Altitude Training Center. Rozhodne sem vlastne nechodia trénovať len elitní bežci. Vlastne väčšina ľudí, ktorých som tu spoznal, sú normálni ľudia, ktorí sa vlastne behaním neživia. Dokážu behať veľmi rýchlo, ale naozaj majú ešte nejakú druhú prácu popri tom. A chodia sem vlastne aj rôzne zájazdy z Británie, kde vlastne to zloženie potom naozaj už je výrazná väčšina tých ľudí sú hobby bežci, ktorí si chcú vlastne vyskúšať nejaké behanie v Keni. A toto je vlastne tak ako najjednoduchšia možnosť, ako si to tu celé vyskúšať a najviac vlastne asi bezpečná varianta, keď človek naozaj nechce úplne sa starať o nejaké jedlo a ďalšie veci. A to je vlastne aj dôvod, prečo som sem išiel ja, pretože som vedel, že o to jedlo je tu postarané, je tu skvelá posilovňa, je tu bazén a človek naozaj tu môže len trénovať, jesť a regenerovať, nič viac tu človek nemusí robiť. Takže to vlastne je dôvod, prečo som si vybral zrovna High Altitude Training Center. No a keďže už zapadá slnko a odchádza mi tak svetlo, vhodné na natáčanie, tak to je pre dnešok všetko a zase niekedy na budúce.